ukázať, aké robíš pokroky. Ideme im ukázať, aké robíš pokroky. Vejky, vejky. Toto drží krásne hlavičku. Toto drží krásne hlavičku. Jej, jej. No nádhera. No nádhera, hop. Hop. Pánečku, toto tam je v zrkadielku. Mamička a svetluška. Mamička a svetluška. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Ahoj. Krásavci, ahojte, prajem vám dobré ráno. Ja som sa prespal a rýchlo som utekol z domu do Teska, pretože dneska nastala taká mimoriadna situácia, že som musel ísť vlastne pre hotový obed, lebo navariť sa nestíha. Dneska musím ísť skôr z domu. Vysvetlím vám to, keď potom pôjdem, že čo sa deje. Ako, nebojte sa, nič sa nedeje, len nejdem dnes autom a je to také komplikované, veď potom vám to poviem. Čiže som musel teraz ísť, nie že musel, ale chcel som, aby sme neboli hladní, tak som išiel zobrať obed a utekám domov, lebo strihal som video vlastne, zobudil som sa o 12:00, strihal som video, mal som ho hotové o 12:45 vlastne a už som sa aj oblekal a utekal som, teraz je asi 2:45 a za hodinu musím odchádzať z domu, tak aby som to všetko postihal, aj napapať sa, aj vykakať sa, aj postrihať video, aj všetko, tak je to dnes také perné. A pozrite, ako vyzerá naše auto, to je čistý hnus, musím ho ísť umyť cez voľno, lebo to vyzerá, ty kokos, jak keby som chodil po bahne. Priatelia, pozrite, kto sa nám zobudil. Stelinka mala dneska také spacie po obede, za čo jej bola maminka veľmi vďačná, pretože maminka bola tiež dnes veľmi ospala. No a teraz už sme hore. Ahoj, láska, čau. Čau, slečna Brúžovem. Čo to bolo? Čo to bolo? Teta Luisa by povedala, že marhulka. Marhulka to bola. Aké máme krásne tričko dnes. No áno, kvietkované. Veď si nejaká kvietková. Ideme sa mi teraz prebaliť. Áno. A skúsime to spraviť tak, že maminka si dá rýchlo sprchu. OK? Počkáš tu? Počkáš tu a mama sa tuto rýchlo osprchuje. Teraz to je také zložité, keď tatinko ide rýchlo do roboty, že? Musíme to zvládnuť samé. Veru. Veru. Takto keď ide Marek na tieto nočné, je to veľmi komplikované, lebo on ráno ide hneď spať, potom sa zobudí, potom rýchlo striha. Teraz ešte dole meral veci, lebo zajtra ráno idú s kamošom kupovať veci na posledné úpravy do kuchyne. Takže si to tam ešte premeriaval a musel ísť skôr, pretože zajtra ho on bude brať sem autom. Takže dnes išiel na vlak a keďže nechcel nechávať auto cez noc v druhej dedine, tak musel ísť peši, no strašne komplikované, a musel ísť preto aj skôr, takže nestihol mi postrážiť malú, skôr vôbec spolu neboli, asi 5 minút a musel už aj utekať. Čo sa tu smieš, kačička? Čo sa smieš, kačička moja? Takže musíme to teraz vládnuť samé dve, lebo ja sa potrebujem osprchovať a umyť si hlavu, lebo to mám teraz totálny výbuch. Teraz tieto mesiace po pôrode, tie 2-3 mesiace po pôrode sa mi totálne zhoršili vlasy. Ja si myslím, že to je ale aj kojením, neviem. Nielen, že mi padajú, ale aj sa mi hrozne mastia, takže musím si ich častejšie umývať. Ale viem, že to je len prechodný stav, že to sa zmení potom. Takže idem sa teraz rýchlo skúsiť osprchovať, aby sme boli čerstvé, svieže a možno si potom stihneme dať aj jedno videjko. Čo ty na to, kačička? Čo ty na to, kačička moja? No, moji milí, tak ja sa vám hlásim. Naobedovali sme sa. Pohral som sa trošku zo steli, dal som psom najesť, nachystal som im vodu, rozlúčil sa s Dubím. Pozreli sme si jedných priateľov a už aj idem. A teraz mi dovolte, aby som vám to vysvetlil. No, keďže dnes je, síce mám pocit, že nedeľa, ale je sobota. Takže
Je to trošku komplikovanejšie s dopravou verejnou do našej dedinky. A keďže zajtra som dohodnutý konečne s kamarátom, že ideme odviesť a kúpiť pracovnú dosku a zvyšok kuchyne, ktorá nám tam chýba. Takže som sa rozhodol, že nepôjdem autom. A keďže je aj druhá nočná, tak chodím vždy autobusom. Lenže keďže je tá sobota a víkend, tak ako som povedal, je to komplikovanejšie s dopravou. Autobus o tomto čase vôbec nejde. Ide až 16:30 a to by som došiel do Bratislavy niečo kúsok po štvrť na 6 a to by som nestihol do práce ani náhodou. Takže teraz idem pešo na vlak. Na vlak, na ktorý chodím ráno autom a nechávam auto na takej malej staničke. A tým pádom vlastne, že sa zajtra vrátim s kamarátom s autom, tak aby sme zbytočne nechodili po auto, tak som sa rozhodol, že si v rámci zdravotnej prechádzky urobím takú túru 4,5 kilometrovú pešo na tú stanicu. Dúfam, že ste to pochopili, ako som to celé myslel. Čiže jednoducho teraz šlapem na ten vlak, ktorý ide okolo 4, neviem presne, a išiel som hodinu predtým z domu, pretože keď sme bývali v Dunajskej, tak tiež pokým sme nemali auto, sme šlapali na stanicu cez celé mesto. A tá trasa trvala 22 minút a mala 2 kilometre. Strašne veľa aut tu chodí po zapadnutej polnej ceste. Čiže teraz táto trasa má niečo cez 4 kilometre, tak som si to vyrátal, že by to malo byť 40 minút, ale keďže sa nechcem ponáhľať a chcem ísť kľudne, tak som išiel hodinu predtým, mal by som to úplne v pohode stíhať. Vlastne teraz mám za sebou už polovicu cesty a zabudol som si doma hodiny hore na nabíjačke, takže vôbec neviem koľko je, musím sa pozrieť na telefón. 15:24, takže tam ešte dojdem úplne aj skoro a ešte tam budem čakať. Ešte by som to chcel objasniť, že ja by som išiel aj autom na tú stanicu, lebo nie je to ďaleko od nás, teda len 4 km, že nebol by problém sa ráno po neho zastaviť a odviesť naspäť, ale nechcem ho tam nechávať v noci, lebo vyzerá to tam naozaj tak ošumelo a nemám tam dôveru nechávať v noci auto. Takže aj to je jeden dôvod. A ešte som mal niečo teraz v mysli, že vám poviem. Aha, že aj preto som sa rozhodol ísť pešo, lebo konečne pominul ten hrozný mráz a je teraz momentálne 1 stupeň a je to úplne v pohode. Není mi zima, ruky mi nemrznú, mám ich vonku normálne a ten vzduch je taký dobrý už, takže s týmto nemám problém. Pomaličky sa už blížim k tej zástavke a zatiaľ mi to trvalo 42 minút táto prechádzka, takže úplne som zvolnil tempo, lebo ináč potom, keby som išiel stále tým istým tempom, ktoré som si dal, tak budem na tej zastávke stať ešte 20 minút, kým dojde vlak. Čiže v rámci mojej ozdravnej prechádzky som spokojný. 4,5 km za 42 minút je celkom pre mňa osobne slušný výkon. Tu v pozadí už môžete vidieť železničné priecestie a tam je vlastne tá zastávka. No, teraz som to zazumoval, takže to vyzerá blízko, ale je to ešte takých 5 minút chôdze. Keď si to vlastne zoberete v prepočte na pesničky, tak počúval som asi 10 pesničiek, jedna môže mať tak 4 minúty, to je 40 minút. Čiže za 10 pesničiek si urobíte prechádzku. Dobre, nie? Pravidelný odchod 15 hodín 54 minút prichádza. Prichádza vlak, ale z druhého smeru. No jak sme to krásne zvládli, Steli. Čau. Kde máš tú druhú ručičku zase? Ja ju dám vždycky dopredu a nosím ju dozadu. Koč, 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 koč. Čo sa to tu deje v tej postielke, moje nervy? Moje nervy. Tuto mala hlavu.
Tuto mala nohy. Ja som len odbehla urobiť si vodu a pozrite, kde sa ocitlo to dieťa. Steli! Ty čo tu robíš? Toto robíš v 3 mesiacoch, počúvaj. Odpadnem z teba. Pozrite ju jedošku, jak sa jedoší na večer. Jak sa ona jedoší na večer. No. No, dajte mi pokoj. Prosím vás. Čo sa rozčuluješ na večer, ha? Niečo sa ti neľúbi? No, nepozerajte sa na mňa, áno? Neprosím si túto kamery a foťáky. Choďte peč. Ja sa chcem prevariť. Neprosím si vás tu. Čo robíme? Dneska sa nám nechce spinkať, čertidlo malé. Ale nie, nie si čertidlo. Ona takto krásne ležká, hrá sa. Vôbec neplačeme však. Áno. Asi sa nám dneska nechce spinkať, no. Čo už, to sa stáva. Bez tak som veľmi, veľmi vďačná za to, že má taký spánok, aký má, lebo 3 mesiace, odkedy sa narodila, fakt spí ako anielik a až na úplne pár minimalistických bodov, kedy dlhšie bola hore, alebo sa zobudila uprostred noci, to bolo fakt asi možno raz alebo dvakrát. Ak nerátam ten prvý týždeň, tak fakt spí ako anielik a dúfam, že to tak bude aj naďalej, lebo mi to tak vyhovuje, že radšej cez ten deň som aktívna a potom v noci sa normálne vyspať. Takže som fakt za to vďačná. Ahoj, klasický. Na poslednej nočnej sa s vami lúčim v šatni. Dneska je to v pohode, žiadny veľký stres. Všetko ide ako má, takže to je dobré. Zajtra ráno idem na nákup kuchynských ingrediencií, tak držte palce, aby to dobre dopadlo. A uvidíme sa teda ráno. Čaute, majte sa. Ďakujeme. Tak sa nám na noc spustili zuby, takže ideme to rýchlo natrieť tým samýstadom. To je presne tento plač, to viem, že to sú zuby. Takže ideme to rýchlo natrieť, dúfam, že sa upokojí. Lepšie však. Dobre. No ideme sa skúsiť uspinkať, dobre? No. Dobre. Dobre, rastú nám zúbky, áno.